tak nám púšťa samý Dust, ty koko, ty si normálne písal asi do Valve alebo do vlastný to CS-ko, že please, I won't play only Dust. Hmm. When is option to play more maps, please just select the Dust only. Jasne, proto ti furt říkám, ať ho dáš do prdele, vieš. Však, ale ty sa na nás zlepšuješ, to preto, vieš. OK. Už niekto tu má oné, že čituje. Ten Dalmatian. A, tak nič. Dobre, videl som ho. Hello. Hello. Pome Ačko. Let's go bych. Pome Bčko, to bude lepšie. OK. Let's go, my brothers. Nechodzte Bčko. Prečo? Lebo skapete tam. Mali sme pekný spawn. Mid vám ide. A short sa mi zde. Je tam. Short. Jeden je short. Krásna, posledný short. Hej, je tam. Short. Short. Pravá strana, co je s vama? Výborne. Ale ja mám tohto už normálne nahláseného, toho modrého. A ja som ho mal. Mal si ho? A ja. Aj ty? Mhm. Všichni. Tak to je divné. Lebo je toxický kokot, preto. Tak tomu dám hned report len tak, aby vedel. Každe. Aby sme dodržali tradíciu. Hlavne víš co je, jak musíš bejt toxic, vole, když máš nahráno 59 hodin, vole. Čo ti, on má 59 hodin? A to je mid dead. Malo scoutu. Jeden išiel jeden je mid. A išiel do tunelov? 39 minus. Plantujem na B, hej. There's a scout, watch out. Na mid je scouta, chlapci, pozor. Dvaja sú CT. Mid. Mid. Na mide sú dvaja. Last mid. No pocket and no stop it. Tak si ma trafil. Z výskoku. Do ričky. Do ričky. Do kakáčku. A čo keď dožia ľudia? Go be. Nemusím ísť. Pozeraj, hlavne mid. Budem chrániť. Koľko prešlo? Zatiaľ 1-2. Čo? Čo bolo? Chlapci, v pohybe mi priebal so šmitkou hlavu cez double doory, áno, ten modrý. Opravnený repo. To ste nevideli, ak mu vystrelil ony. Ja som ťa videl, ako si odletel. Chlapci. Bčko je čisté? Dvaja sú tam. Bčko je minimálne jeden.
A ticho. Sorry, sorry. Já ho mám na close. Zosadu, zmidu. Top mid. Prečo nehrá ten oranžový? Neviem. Orange play. Asi odišiel. Oni ma ubiť po? Ovekuje na CTčku. Tam si ho videl! Ja som ho nevidel, ani som ho nezaregistroval. Tam mu bolo pekne koleno vidno. Kick, chip. Ne, necháme ho tu. Nepíšte to. No tak, radšej. Aha. Opustil hru. Je mu to droplo. Prijebány kokot. Dá to voľaký rusak spíčený určite. Tak samozrejme, vole, zrovna padla bomba, vole, na to, na pole. Tak musel, vole, mít podojit krávy ešte. Čurák jeden, vole. Kde v piči zase, vole, proč vždycky dostaneme nejakýho čuráka, ty vole. A proti nám, ty vole, legendu, vole, to má nahráno 60 hodin, vole. A rozdáva v skoku, v pohybe, hlavy so šmitkou, ty kokot, cez dvere. Ježiš, ten krásny skin. Potrebujem si kúpiť voľaký digel pekný. Už je tu. Ja si idem kúpovať AWPčko, len teraz som si kúpil oné music kit. A Majon, kde si bol v piči, ty kokot? Šukal tvoju mamu. O, prečo ty si kokot? Nice. Skôrme na rade ide. Je tam vepo, Avatar, je tam vepo. Kde bol? Mid sú dvoje. Tak co řekneš? Do. Syn. Proč nemluvíš? Ticho. Te spam. Ticho, pes. Máte proti sebe. A Bčko. Dvoch máte. Výpoje na mide. Ty si ho nepočul, jak si skoupol? Počul, ale neskoro. Ale neskoro, no. Ja by som išiel eko ešte asi jedno. Poďme eko radšej. Jebem eko. Ha? Eko. OK, boss. Odkiaľ si? Bojí sa povedať. Co říkáš? Double door. Pancias. Ha! Kde je body info? Tunel jeden. Dveře. Tunel. Nevidím. Pozorám, tunel. Dva sú tam, všetci sú tam. Lebo kde som nemohol ísť. Mohol si sa schovať za tie dvere a čakať, ja som bol schovaný, ja som mal... Však ja som bol schovaný za nimi, len oni ma videli. Ja som jedného musel rýchlo zabiť. Kokoda, už prehrávam E3-2, to kedy sa podarilo? To stáva, že takový lehký reportík, ok? Napíš mu, že rej, ty buzerant. Dobrá. Á, ešte jeden tam je.
ešte jeden. Flashnem ti to, počkaj. Super, moje výpo. Hodíš mi to výpo, prosím, ide rýchlo. Tak to. Marfi, čo si s ním nehral? Lebo chcel oný fialový. No a? Ja mu ho hneď dám. Kokotina vyjebaná. Nedáš. Odkiaľ? Idu. Jak, zaraz jak to pikujú. Tam dva. Ešte jeden. O, má to je vipo, to je vipo. Biež, devko, biež. To dáš. 15 sekúnd. Budete čakať, skoč. Co si smere? On proste střílí přes zdi ten úzbal, vole. Aha, Turek, to viacej vysvetľuje, no. Ten má krivé strely. Kurva. Gobi. Dobre, môžeš hovoriť aj svojim jazykom, tu sme všetci Československo. Nigeria. Yeah. Kokot pojebaný. Be clear. Bomba úplne niekde v piči. A nedal mu ani. Prosím ťa, doteraz to išlo. Aj Marfy. Ja nemám ani volant. A ešte hráme aj s postiháčom. Neviem, či je Sloven, Slovak alebo Čech. Ešte jeden, pri aute musí byť nič. Je tam. Tam bol. Bacha flash, bude pikovať. Sajt, na sajte jeden. Ideme, rašneme to alebo ideme B? Thank you. Jdeme spodní a Ačko. Môžeme. A. Ťahujte B, rýchlo. Pekná a B. A. Ačko. Lebo tak cross. Ježiši! To čo bolo? Ten sprej, ty kokos! Pekné obkreslenie. Ja to nechápem, ten kalak čo robí. To nie je vôbec vtipné, kamo. Tak keby skúsiš nový crosshair. To nie je crosshairy, kamo. To nie je crosshairy toto.
Dostal toho, nedostal. To je na piču. Dobre, jeden tam je. A tam Short. Je bok, ani tam nechodce. Top mi tedy po bacha. Pri CT. Longu. Ide ti zprava. Dvaja. Pekná, ideš. Last, a ideš po len. One short. Si kokotiš, ako on je Čech, alebo Slovák. Však prosím ťa, hovor normálne do piče. Ty je piepnutý. Nič, ja idem eko. Aj keď mám peniaze, ale ja si chcem po túto hru kúpiť VIPO. Tak poďme ako všetci. Dobre. Okay, tak porašneme. B. OK. Tak kúpme aspoň smoky alebo... Kúpte smoky. Dobre, mám. Rovno sa flashujem. Smoke. Smoke. Dobre. Double Dory. Idem mapy. Idú ti, fialovi. Je dead? Co? To odkiaľ ho priebal? Z medu. Last mid. Není tam ide. Je, CT spawn. Bol tam. Na CT. Dobre. Že si mu zobral VIPO, že si mu ho zobral. Podri sa na mňa, uvidíš. Hej, má ho. Yes, ty kokot, ušetrených 8000, paráda. Super, Peťo. Kam to bude? Veľa ja pozeraj rovno mid. Idem do teda Bčko. Rašni long. Aha, hej, ten kokot ísť dobrýše. Jeden, prešiel. Flash. Ešte jeden vám tam mážem. Kokot. Jeden tam mážem. Má hit. Stoj. Flashujem. Do piče Mailor. Auto. Prosím! Okay, dobře. Prebijam. Mailor, poď. Krásne. Agent smoke. To je na piču smoke, nevadí. Asi bude B. Plantujem. Tak sa vás chcem, máte... Kde? Na sajtu. Napravo. Vydrž si. Piča. Jasné. Jak o mne vedel? To si, postavil si sa, keď si chcel ísť do piča odtiaľ, to je to. Tam bol zadu, za tou krabicou. Piče, nepoučíme sa s tú krabicu, kurva, nikdy. Nekupuj si, Avat. Nevadí. Nehaj, šetri peniaze, dobre? Idem na mid, hej. Brate bombu. Teraz by sme mohli ísť B asi, či? Mám VIPO, ale... Tak chod na mid, Peťo, ty neriskuj. Ja som tam. Chod na mid. Ja idem pozeraj long teda. Dávaj bacha, nezomieraj. Krásna. Pekne, Murphy. Ešte možno jeden mid. Ja som opnul short. Koľky išli na Bčko, Murphy? Je asi dvaja, ale jedného som zabil na mide, takže nie, asi bude tam sám.
splešnu to vrchem, jo? Můžete běžet. Teď. Teď. Dík za cover, zas. Jeden je na sajtu, a? Áno, počul som dupot, či? Poď B. Pozrite si to poradne. Come on B. Budem ti pozerať tunel. Nice, ty kokotkovci. Došla mi vodka práve. To znamenie, že sa nám bude dariť. Potrebujem drop. Thank you. Yep. Mail no, teraz si môžeš pozrieť ten skin. Nemusel si vyhodiť bombu v pohode, ja by som bol začal. Čisto. One mid. Site vyzerá. Kakot. Dvaja mid. Asi si zoberie to moje vipa, ten jeden. Chodite čeknúť tie one, tie boxy. Pôjdu vás do čertu, pozor. Jeden je short. Promeň. Moment, čekuje long. Jeden, nech pozerám, oný spodok. No, je tam, pri CT na začiatku. Flashol som ti, Peťo, môžeš. Je tam. To je na smoke. Kurva, fuck. Ne. Long a mid. Zoberte vipo potom, čo je na onom. Aha, tak nič. Pokot pojebali. Zober to vipo, keď ťa zabiješ. Aha, není s nami, není s nami. Piče. Dojebal som sa kokot teraz. Chceš vipo, Avata? Už má vipo. Nevadí, a pak mám ďalší kolo. Ja mám tiež vipo. Teraz. Ale pozri sa, Avat má 14 kg v prvý tabulke. Však to je ten Silver Elite Master, chápeš? Sorry. Super flash, vola. Je tam! Pozerá sa. Ty si mal vipo, že? Jop, mid. Sight. Info, náčku, kde? Sight. Lezol kam nemal. Bá, ešte stále je mid. Je stále jeden mid, vipo. Mielar, zober vipo potom. Chodzte, chodzte. Na sajte scrolloval. Za krabicou. Čo robí? Za krabicou na sajte. Ty si úplný retard, čo robíš do piči? Dobre, posledné kolo, nakúpte si. Prosím vás, potrebujem jedného z vás, aby ja mi veto, tuto skočil dole. Dropneš mi, please. A tady máš. Idem tam. Thank you. Tu na dole, hneď na tento roh. No. Tak. A troška sa posun doprava. Ešte? Dobre. Mám si čupnúť, či mám stať von? Nemusíš. Jeden je mid. Piče. Nie, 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 presne mi. Viem. A dobre, dva sme ujebali. No len teba som nezachránil už. Ja som mal flash, ja som ho strafil na náhodu. Ja bych stejne uhořel. Mám, čo nám išiel od chrbta, už sú iba dvaja. Piču z vyjebány, preskočil. Idem skontrolovať Bčko, hej? Ideme Bčko?
Hovorím, idem skontrolovať Bčko, neviem či tam takto je. Tak ja idem ceste spawnúť na Bčko. CT. Poď Bčko, čister. City. Roger. Nie je tu, na Bčku. Dobre, sme na... Double dory. Orange. Je to buď. Zíkajú piču, vole. Bych mu urval hlavu, vole. Poď rýchlo, plantuj. Jeden je na midi. A možná půjde přes tunely. Do piče, on už tam čakal. Jak vedel? On ťa vidí, ťa Marfy. To je kakat. Nice. Pekne, Peťo. Petris. Nie, som posledný. Oh. Ten kokot je posledný. On je úplný kokot. To je žebrak roka. A vypráva a obtrepal pičoviny ako úplný žebrak priebaný. Neviem, to je veľký Češko jeblý alebo Slováčik priebaný. Češko. Je to je Češko? Jo. Nehovoril po slovensky, pičusík? Hovoril česky. Česky? Hej, no. Prečo takýchto kokotov, čo stretávame na CS-ku Slovákov a Čechov, sú úplne pridrbanci? Ne, potom ste stretli mňa minulú hru a ja som úplne pohode. Ale teba sme nestretli v hre, stretli? Stretli. Áno. Ja som bol s vami, vy ste boli full primate. Možná B, Marke, pozor. Ne. Sťahujte, poď mi dať boost. Daj mi boost. Už jdu. Short. Ostatní sú long. Díky, Peťo. Prepač. Stál si predo mnou, to je to. Kde je? Long. Na longu. Rampa. Bro, ty si taký jebnutý kokot. Vyhoď toho, vole, čuráka. Primitív. Ale na tohle ja nemám nervy. Dvaja Ačko, dvaja B. Musíme. Jdu Ačko. Sme to mohli. Berem Deagle. Když máme Echo. No ja som si kúpil Deagle, to piče je s armorom. To a je ja to. Mám Deagle, ale bez armoru. Aha. Poj Marfy, rašneme to. Bomba long. Long. Stiahni to, nevieš, že sme tu. Choď akože na Ačko. Opriči! 98 minus! Dobre, máme posledného. 98 minus má. Má 2 HPčka. Idem spodkom, hej. Auto. Blízko auta. Rampa. Nestíhaš už. Piča. Nevadí. Sorry, Joši. To bola moja vina, ja som to dojebal celé teraz. No to upám. Idem pozerať mid, zabijem. Hej. Idem pozerať mid, hej. Bež. Jeden, chodzte eko, lebo budeme potrebovať jedno vipo. OK, Peťo, choď eko. Niekto mi Bčko chodí pozerať. Počkaj, flash. Bčko to bude. Je to B. Letím. I don't know. Jasné, dá mi hečko do piči. Dali mi flash. Bomba. Je A. Mhm. Fakely to. A máš. Si sám. Proti štyrom. Dvaja boli na Bčku, Peťo. Ticho teraz. Ticho.
pici! Voda. Ale dobre, zahráte. Veľmi dobré. Myslím si, že ťa aj susedia počuli, že hráš dobre. Počúvaj, taký flash som dostal a vybehol ma do hlavy a strieľa po mne ešte nič, ešte ja som ho dostrieľal, ty kokot. No a ja som jedného mal zamereného, už som strelil a on mi dal z jednotku. Ale no tak ty vole. Ďahuj to, Maťo. Jo, dobre, idem späť. Jasné. Tu sme dvaja, hej? No piči! Poha. Pri pite bol jeden. Yes, assist! Budu chodiť long, ale však uvidíme. Nechcem hovoriť dopredu. Nechoďte long, jebte na to, nerašujte to. Poďme na side iba. Mid vipo. Flash long. Idu. Už idu. Long, short. Long, všetci. Short, počujem aj. Short, vipo. Mal som ho počkať, vyjebanca. Bomba je zhodená nad predáčkom. Víš, čo to je, Jirko? No, toho už asi nevadí. Nie sa im vybehnú na midie, to nebudú utekať. Poďme všetci mať. Teraz keď mám UAG, aby som mal pozerať short. Nejdeme, nakúpili sme, to je pičovina. Ne, poďme. Na sajty. Choď, oný, mailer. Tak už nič. Nová flash long, budú chodiť to isté stále. Idem, short. Potom povedz, keď náhodou tam budú. No, Mailer tam vybehol. Flash long. Ačko. Ačko. Idú ti na close, Maťa. Flashujem ti to. Je tam na rampe, pozera sa. Kde je vypo skurvené? Dajte mi ho. Berem akačko. Neberem ho. Taký berem akačko. Píče. Koko to bol ten pekný flash. Idem pozerať ten short, hej? Niekto mi chodte bečko pozerať. Idem skúsiť mid, lebo mám dobrý skor. Dobre, tak idem. Pozor, flash. Neviem, nikto nám ide. Bečko. Bečko. Do piče. Pozor, flash ti tam hádžem. Ty kokot. Petris, jeden ľavo, jeden oproti, jeden vpravo. On vedel kedy. Zahoď to, Bepo. No nič, aj berom Bepo. Ideš kam s Bepom? Idem, long idem teda. Dobre. Budem ti pozerať short, hej. Ti pozerať long. Maťo, nepíš, jeb na nich. Ja nepíšem, ja jebem. Mid je clear. Long. Jeden. Short. Dva. Už som ho dal. Dobre, môj.
Sejvňujem ti to výpo, ha. Ja, dík. Tak sa mi to pekne naskladali, tu som pred tebou. Chceš Algram, Arfy? Nie. Ten je tvoj. Dobre, Maťo, choď. Piča. Maťo, choď long, ja idem mid pozerať rýchlo, keďže mám dobrý spawn. A ja idem Bčko, ja idem Ačko. Dobre, ja idem Bčko. Je tam jeden. Flasha. Top mid vyjebaný. Vyšiel na short. Dobre, short. Potrebujem helpa. Jeden short. Short už je mŕtvej. Nebo, aspoň som jedného zabil na shortu. Bacha, pôjde pit. Som v smoku. Som v smoku. Flashil. Do piče! Aspoň to povedz predtým, jak flashneš. Choďte B, jeden, choďte Bčko. Idem, ten, čo má viacej HP. Idem tam. Bacha, môžu sa pozerať mid. Dobre, nie je, bež. Čo pozeráš, Melor? Long? Long. Jeden, tam je. Kde? Bomba, Bčko. Máme bombu. Bel napravo. Jebte na ňo, choďte bomba. Hod ty bombu. Ja som ho chcel počkať, ale... Mid, 30 sekúnd. Po jednej, Marfy, po jednej. Viem. Po jednej rane. Len musím meniť pozície, kurt. Dobrá. A vy po náčku asi nestiha nikto, že? Už nie, absolútne. A ja na nej mám. Počkaj, počkaj. Mid bolo vypo. Hej. Ďakujem, Miller. Kúp mi zapalnej, prosím. Chceš, kúpim niekomu VIPo, povedzte. Môžeš mne, tuto proti bossom. Díky. Ne, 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 Miller, nechoď. Splash B. Idú všetci Bčko, Bčko, Bčko. Bčko, krabica. Prosím. To ti jebe! Kurňa, som spotený ako kot chlapci. To nie je eko. To znamená, že má už VIPo. Teď budou Ačko, 100 pro. Ale pre istotu ostanem u tom Bčku. Sa tak dobre postavili za sebou. Flash B. Flashujú Ačko, jak už besilí. Ty kokot, mám do piče! Mám full flash. Otočím. Pojďte pomôcť Melorovi na Ačko. Mid. Uhni. Short. Výborne. Mid. A to nechápu, on proste bieží a trefíme hlavu. Aj mne, a ešte, ale vyflešoval ma. Ja to nejde, ty už tam killy. Ešte jeden. Bož. Jeden mid. Stiča! Dobrá hra, na to, že sme hrali 5-4. No ja pôjdem spôr. Aha, Miller dostal kevne kejsu. Až ako? Aris. A čo boli za ranky? Neviem. Ja už asi pôjdem spať. Gold jednotka. A ten prvý bol unranked. Poď posledný, ja si dám ešte poslednú vodku popri tom. Dobre. Jež.